Ja už v televízii vôbec nerobím. Už som povedala, že dovidenia, stačilo. Takže nie, v televízii nie som nikde, ani v žiadnom seriáli, ani nič. No, na to už nechávam iný. A v divadle mám ešte 9 her, takže ešte túto sezónu budem hrať. Každú chvíľu. Každé si vyžaduje celkom asi iné nasadenie a takto sme sa dosť dlho učili, že divadlo je divadlo a kamera je kamera, ktorá neznesie žiadnu faloš, žiadnu nepravdu a tak ďalej, ale a v divadle samozrejme zase musíme byť rozumieť, musíme byť počuť. Čiže to sú dve rozdielne veci, ktoré netreba si pliesť dohromady, ale tak dá sa to potom už keď to tí režiséri ustrážia, ale divadle vyžadujú predsa len úplne inú techniku hovorenia aj všetko, ako potom, keď sa hovorí úplne na detail na kameru. Inak je to príjemné, keď človek môže byť naozaj celkom blízko pri divákovi a nemusí prekonávať obrovský priestor divadla. Aby som bola celkom úprimná, točila som tu veľakrát. Pamätám sa, že prvýkrát v živote som prišla do Vlkolínca, asi v 64. roku, neviete si predstaviť, čo to tam bola za idyla a za divoká divočina, nádherná príroda. Ešte stále tam bývali ako pôvodní obyvatelia, čo už teraz si myslím vo Vlkolínci. Ale teraz mi môj syn, keď sme sa vracali z Tatier, mi urobil také milé prekvapenie, že som sa tam teraz vlastne, no ani nechcem hovoriť, že po koľkých rokoch, hádam aj 60 rokov, že som sa vrátila do Vlkolínca, neverila som vlastným očiam, aké je to tam kultivované a krásne teraz a všetko, ale vtedy to malo svoje čaro, že to bola taká divoká príroda. Robila som tu, bývala som tu na Hrabove, viem, že tam sme točili, a kade tade aj tu, ale v Liptovskej Lužnej, to je tá najdlhšia dedina na Slovensku, tam som točila skoro 2 roky, sme tam čakali na sneh a tak ďalej. Takže poznám to väčšinou takto, nemám tu na Liptove žiadnu rodinu, tak to poznám vlastne väčšinou len takto pracovne. Čo je s tebou? Bojím sa, Urban. Nekradneme. Všetko sme si poctivo odrobili. Sadaj. Drž sa. Nepláč. Veď ideme do svojho.